Predstav si svoj mozog ako batériu na telefóne. Keď ju nabiješ, takže keď sa vyspíš, máš 100%. Predstav si, že keď na mobile hráš nejakú hru, tak ti to zoberie, dajme tomu 20%. To isté môžeme preložiť aj do reálneho života. Keď spravíš niečo ťažké, pretože hranie hier je ťažké na grafiku, takže dajme tomu, keď pôjdeš cvičiť, ti to zoberie 20%. Keď spravíš nejaký dôležitý task do svojej práce alebo v podnikaní, že musíš spraviť niečo dôležité, čo je zložité a ťažké, tak ti to zoberie kľudne 50%. Potom niečo jednoduché, keď scrolluješ, ti zoberie napríklad 10%. No a tak ako mobil má 100%, aj ty máš 100% a každá vec, každá aktivita, ktorú robíš, berie určité to percento. No teraz sa pozrime na tvoj deň. Ráno, keď vstaneš, tak najskôr, keďže si ešte retard, tak prvá vec, ktorú spravíš je, že si otvoríš TikTok a poskroluješ 10 minút. To hneď ti zoberie 5%. Potom otvoríš Messenger, Instagram, Discord, odpíšeš kamošom, napíšeš už štvrtú správu dievčaťu, ktoré ťa určite nechce a to ti zoberie ďalších 10%. Potom si dáš na raňajky najskôr nejaké mysli, kde je veľa cukru, dáš si kávu s cukrom takisto, tak ti to zoberie ďalších 20%. No a potom po obede, keď sa už dostaneš k tej práci, ktorú chceš robiť, čo je práve k budovaniu svojho podnikania a tak ďalej, tak rozmýšľaš, že prečo je to tak zložité pre teba spraviť čokoľvek v tom podnikaní. No a tu je zakopaný ten pes. Ty si už všetky svoje percentá minul na všetky tie blbosti predtým a tým pádom už tam neostalo nič na to, aby si mohol teraz robiť to, čo je fakt dôležité. Preto si teraz povieme, ako si máš zostaviť svoj deň na to, aby si užil tie percentá v svojom mozgu na tie správne veci a nie na tie nesprávne. Prvý tip, ktorý ti môžem dať, ktorý mi extrémne pomohol je, že si vypni notifikácie na mobile, na počítači a tak ďalej. Ja mám vypnuté notifikácie, preto aj veľa ľudí, čo ma poznám, mám kamošov tak ďalej vedia, že keď potrebujú odo mňa niečo dôležité, musia mi zavolať, pretože keď mi napíšu správu na Messenger, Instagram alebo SMS-ku, tak im najskôr už odpíšem za pár hodín, lebo mám vypnuté notifikácie. Pamätám si dobu, keď som mal zapnuté notifikácie a snažil som sa niečo budovať. Možno bol rok 2020, pracoval som 5 minút, 10 minút, už som sa dostal po tých 10 minútach do takého fakt fokusu, že mi fakt to šlo, čo som robil a zrazu cink. Prišla notifikácia. Otvoril som to, kamarát poslal nejaké memečko. Zasmiel som sa, odpísal som mu. Ani ma to nenapadlo, začal som scrollovať TikTok. No potom po 15 minútach som si uvedomil, čo sa vlastne stalo. Tak som si povedal, že sa naspäť vrátim do tej práce. Začal som pracovať, začal som sa sústrediť a všetci dobre viete, že keď scrolluješ, dajme tomu, alebo robíš nejakú takú pičovinu a potom začneš pracovať, tak tvoj mozog, kým sa zase dostane do toho, tak to chvíľu tomu trvá, takže sa snažím, je to ťažké. Po 10-15 minútach sa zase dostanem do toho a potom bum, ďalšia notifikácia. A zase celý ten proces a celý ten progres, čo som spravil, zmizol. No a zastavilo sa to až vtedy, keď som si vypol notifikácie. Pretože buď k sebe úprimný, je 99% šanca, že nepotrebuješ mať zapnuté tie notifikácie, pretože najskôr tvoj mozog ti teraz hovoril, že ale ja potrebujem ich mať zapnuté, že to je hlúposť. Ale nie, to len tvoj mozog ti hovorí, že to je hlúposť, lebo sa mu to nepáči, lebo vie, že vypnuté notifikácie je ťažšie ako ich mať zapnuté, ale ver mi, že ak ich vypneš, tak oveľa ľahšie sa ti bude pracovať. A keď niekto veľmi ťa fakt potrebuje niečo dôležité od teba, tak mu povedz ty dopredu, že budeš mať vypnuté notifikácie a nech ti zavolá. Preto teraz ľudia, čo ma poznajú, už vedia, že keď sú niečo súrne, musia mi zavolať a keď chcú len niečo, čo je jedno, kedy odpoviem, tak mi napíšu správu. Takže to je prvý bod, ktorý by si mal dodržiavať. Druhý bod je to, čo ješ. Pamätám si, že keď bol asi rok 2020 a som sa snažil nabrať, tak som pozeral veľa tých youtuberov na YouTube a tak ďalej, aké jedálničky si robili a tak ďalej, tak ďalej. Neuvedomoval som si to, že oni mi nechcú dobre. Oni chcú dobre pre seba. To znamená, oni robia content, ktorý sa dobre pozerá a má veľa pozretí a tým pádom veľa zarobia. A preto veľakrát jedálničky, čo tam boli úplné hlúposti. Častokrát sa stalo, že typek povedal, že na raňajky si máš spraviť pancakes s ovocím, so sirupom a neviem čím na bulking. A ja som ho poslúchol, tak som si robil takéto jedla. No keď ráno na prázdny žalúdok som zjedol 150 g cukru a ďalších 100 g sacharidov, nekvalitných sacharidov, tak potom bolo samozrejme, že to trávenie a ten inzulínový spike mi zoberie 80% z mojej batérie, čo mám v mozgu a už potom nebudem vládať. No tak toto fungovalo dlhšiu dobu, že som poslúchal rady od ľudí, ktorým vôbec nezáležalo na mojom zdraví, oni len chceli sa mať dobre a bolo pre mňa extrémne zložité podnikať, lebo kedykoľvek som si sadol k niečomu, tak som mal plné brucho, som nevládal, som mal brain fog a reálne mi trvalo 20 minút, kým som spravil nejakú jednoduchú úlohu, ktorá by mi ináč zabrala 3 minúty. Na toto tu existuje veľmi jednoduché riešenie a to je to, že odstrániš cukor a odstrániš veľkú časť sacharidov a necháš tam iba tie kvalitné sacharidy, ako dajme tomu taká ryža, pretože ty, keď zješ veľa sacharidov, tak tvoje telo to pomaly trávi a ako sa hovorí, že sacharidy sú energia, tak
áno, sú energia, ale na druhej strane tvoje telo ich musí tráviť a tým pádom všetku tú energiu dávaš práve do toho trávenia a tým pádom sa cítiš, že si viac unavený. Takže akú stravu by si mal jesť? Je to veľmi jednoduché. Snaž sa jesť čo najviac proteínov, pretože z proteínu nikdy nemáš fog. Napríklad mne najviac vyhovuje jesť mäso, kuracie mäso. Môžem si kľudne aj pol kila kuracieho mäsa a o pol hodinu som už fresh na to, aby som šiel pracovať. Keď niekedy sa stane, že si uletím z kopítka a dám si nejaký cukor na raňajky, pretože tiež nie som dokonalý, tak potom reálne aj 2-3 hodiny mám fog a neviem sa na nič sústrediť a do toho samozrejme začnem scrollovať TikTok a ani sa nenazdám. Žiadnu robotu som nespravil a mám 20% z mojej batérie. Takže ďalší bod je, daj si pozor na stravu, snaž sa jesť zdravo, málo sacharidov, žiaden cukor ideálne a bude sa ti lepšie pracovať. A zabudol som dodať, že skús pracovať predtým, než zješ. Keď máš prázdny žalúdok, tak vtedy sa ti lepšie pracuje. Viem, že je to nekomfortné, lebo si hladný a samozrejme sa chceme nájsť, ale už len z evolučného hľadiska, keď si predstavíš, že ľudia museli uloviť jedlo, tak boli viac cieľavedomí, keď boli hladní, lebo museli nájsť to jedlo. A takisto je to aj teraz, keď si hladný a si povieš, že keď spravíš nejakú robotu, tak potom sa môžeš fajne nájsť, tak sa ti bude ľahšie pracovať a budeš mať väčšiu motiváciu pracovať a takisto tvoje telo nebude tráviť žiadne jedlo, takže budeš môcť všetku tú energiu a všetky tie brain points, ktoré máš v mozgu a tie percentá dať práve na ten jeden task, čo je na tú úlohu alebo na to podnikanie a tak ďalej. Posledný bod je kofeín, nikotín a spánok. Ja pijem strašne málo kávy, nefajčím ani nič. Musím uznať, že za poslednú dobu mám dobrý spánok, ale nebolo to tak stále. A veľa ľudí zvyčajne má zlý spánok, do toho pije veľa kávy a dáva si veľa nikotínu, buď fajčí, alebo si dáva tie snas, čo majú ešte viac toho nikotínu v sebe. Hovorí sa, že káva a nikotín ťa nabudia. No áno, na papieri to je pravda, ale realita je taká, že ty keď vypiješ 3 kávy a dáš si 4 žuváky, tak večer budeš tak prestimulovaný, že nedokážeš zaspať a aj keď dokážeš zaspať, tak tvoj REM spánok, čo je ten restoratívny spánok, bude veľmi zlý a ráno sa zobudíš úplne rozbitý. Predstav si to, že to je ako keby si mal rozbitú nabíjačku a do rána si ti nabije mobil iba na 50%. Takže ty ráno reálne vstaneš a máš iba 50%. Ak chceš piť kávu, kľudne pij, ale nepijú už po 4. po obede. Ideálne nepij veľa, 1, 2, 3 je dosť. Ja viem, že dajme tomu Andrew Tate vypije 40 káv a potom veľa z vás príde a ako ovečky ho skopírujete, ale nakoniec vám to ešte viac uškodí, takže kašli na to, daj si 1, 2, 3 kávy, keď potrebuješ ráno na prebudenie, ale potom už kašli na to. A takisto s nikotínom, ak už musíš brať ten nikotín, že si závislá svinia a nevieš prestať s tým, tak snaž sa ho nebrať tesne pred spaním, lebo extrémne ti to zhorší tvoj spánok. Ja sám som to aj testoval, pretože mám takýto náramok, kde mi to merá spánok a tak ďalej. Keď som si dal ten nikotínový sáčok pred spaním, inokedy nikdy neberiem nikotínový sáčok a dal som si ho iba jeden, tak ráno som sa stal rozbitý, čo je samozrejme jasné, ale keď som sa pozrel na mobil, tak všetky moje staty, čo sa týka REM sleep a aký bol kvalitný spánok, boli oveľa horšie, ako keď som si nič nedal. Takže fakt to škodí tvojmu telu a bere ti to tvoje percentá, preto snaž sa to regulovať a snaž sa mať kvalitný spánok. To je všetko z tohto videa. Ak sa chceš naučiť business model, ktorý budem aj ja, čo je OFM, takže OnlyFans Management, v opise je kurz na Telegrame, ktorý je úplne zadarmo, je tam asi 20 videí, takže je fakt toho veľa. Ten kurz je lepší a viac obsiahly ako veľa platených kurzov na OFM aj od českých, aj od slovenských tvorcov, aj od zahraničných tvorcov, čo robia o OFM, takže nepotrebuješ nič kupovať, všetko máš zadarmo. Taktiež, ak sa chceš motivovať, kľudne mi daj follow na Instagrame, aby si videl, aký životný štýl môžeš mať aj ty, keď sa lokneš in, nebudeš slabý kus a začneš na sebe makať. Vidíme sa od ďalšieho videa. Čau, čau.